Obyvatelia Čachtíc objavili v sebe umelecké vlohy a ovládli dosky, ktoré znamenajú svet. Stalo sa tak už po 18. krát v hudobno-zábavnom programe s názvom Sami sebe. Obyvatelia Čachtíc sa už od roku 1999 menia na umelcov. Pôvodnou inšpiráciou im bola relácia Slávici na ulici. Začali sme najskôr s tým, že sme to tak podobne robili, ale na ďalší rok mi tak vzišiel nápad, že tak nebolo by zrejme dobre stále kopírovať to, ideme svojou cestou. A tak som sa rozhodla, že do tých spevov zamontujem nejaké scénky, niečo vtipné. Začne sa po novom roku, asi tak vo februári, v marci, no a vždy sú nové scénky, no. V podstate zloženie celého toho programu je také, že sa aj spieva, tancuje, sú tam tie krátke scénky. Srdce pre divadlo bije aj ostatným členom rodiny Vlčkových. Julia Vlčková staršia, ktorá takisto má neskutočnú fantáziu. Ona je detailistka a to naozaj treba. Ja scénku napíšem, rozdelím si úlohy, ja už presne viem, komu to píšem, pretože to musím vedieť a ja si to už predstavím, že ako to ten dotyčný zahrá. A Julka do toho dá také niečo čarovné a to svoje, ona to dotvorí tými detailami. Takto asi je to režíne, no a ešte v tomto roku výnimočne jednu režiu bubnovej show si zobrala pod palec Julinka Vlčková, ale mladšia. Program ponúka nielen 5 minút slávy, ale podporuje aj vzájomné vzťahy. V tom programe sme vlastne všetci jedna veľká rodina, veľkí priatelia, takže ozaj vládne tu medzi nami dobrá atmosféra, takže vždy sa sem tešíme, kedy začne ten ďalší ročník. Obyvatelia Čachtíc ho nerobia už iba sami pre seba, ale obľúbili si ho aj ľudia z blízkeho i vzdialeného okolia. Aj tento rok teda tu máme ľudí z Martina, z Považskej Bystrice. Ja neviem, už ma teraz v tejto chvíli ani nenapadne, ale vôbec okolitých obcí, Jablonka, Vrbové, krátka to by som mohla dlho menovať. Lákadlom programu je pestrá škála charakterov, príbehy zo života a najmä radosť zo života. Budem hopsať, vyprávať scénky, srandy, prče a zabávať národ. Nech sa ľudia zasmejú. Však tak málo sme na svete, tak zle si robíme. Nech sa aspoň troška túto ľudie poradujú. V pestrej palete predstavení si každý divák našiel to svoje. V niektorých týchto ročníkoch som aj účinkoval ako spevák, povedzme, alebo muzikant. Tento rok som si povedal, že to budem len ozvučovať. Hral sa nám dobre, obecenstvo bolo dobre a pobavili sme sa. Som tu prvý raz na také veci, ale veľce dobrý smol. Každým rokom sú lepšie a lepšie, proste bolo to zábavné, bolo to aj krásne odspievané, aj proste vtipné, proste neviem, všetky emócie, aké sú, môžu byť. Najviac sa mi páčil ten tanec orientálny. Na niečo krásne odporúčam na rok, keď sa to dožije 19. ročník, určite, aby prišli ľudia sa pozrieť, aký sme krásni, akí Čachtičania sú teda vzoroví, ak sa patrí. Možno už o rok pôjdu niektorí z tohto ročných divákov v Shakespeareových stopách, čo by v Čachticiach nebolo poprvýkrát. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.